Za normálnych okolností by pod Devínskym bralom bolo na štarte tisíce bežcov. Žiaľ, práve v roku veľkého jubilea behu Devín Bratislava sa opäť silnejšie ohlásila pandémia, ktorá zamedzila veľkej športovej oslave. Organizátori si aspoň symbolicky uctili storočnicu krásneho podujatia. Po krste knihy od Miroslava Hazuchu, ktorá zhrnula celú históriu úspešného príbehu, sa na trať vydala hrstka bežcov s veľkým odkazom. Patrí poďakovanie aj tým, ktorí tento beh roku 1921 založili a ja si myslím, že si to vyžaduje určitú úctu. Ten cieľ bol úžasný a fantastická atmosféra je napriek tomu, že nás bolo teda pár, ale bude to určite navždy v mojej pamäti. Aspoň tak symbolicky ozaj úctiť si a zachovať tú a ten historický odkaz toho podujatia, pretože niečo, čo sa dožíva 73 rokov a je 100 rokov od prvého ročníka, tak proste je to jedinečné, je to unikátne. Za tých skoro 40 rokov, ja už som to zažil, časy všelijaké, sneh, dážď, aj horúčavy boli, ale mal som vodiča dobrého, kecali a ubehlo mi to. Organizátori sa veľmi racionálne postavili na stranu zdravotníkov, ktorí za nás všetkých bojujú v nemocniciach po celej krajine. Paradoxne sú sporadicky terčami útokov a tak bežecká komunita sa takto chcela vyjadriť, že väčšina spoločnosti stojí za nimi. Symbolicky im venovala víťaznú medailu. Nech im tá symbolická suma, čo zostalo z toho nášho štartovného, nech im pomôže a padne na užitok. Ďakujem. Je to pre mňa obrovský zážitok a pevne verím, že naši zdravotníci budú ďalej bojovať a že sa to zlomí v to dobré a že im aspoň toto trošku symbolicky pozdvihne náladu. Veľmi dôstojné pripomenutie si toho z tého výročia a chcem veľmi pekne poďakovať všetkým, ktorí takéto niečo umožnili a podporili tým našich zdravotníkov a zdravotníčky. Pomôcť zdravotníkom cez beh Devín Bratislava sa dá i naďalej cez webovú stránku organizátora.